Priatelia, ja vás všetkých srdečne zdravím, moje meno je Stanoličko a vítam vás v ďalšom pravidelnom podcastovom vysielaní. Dnes tu mám špeciálneho hostia, je to môj kamarát a veľmi inšpiratívny človek, Dušan Plichta. Čau, Dušan. Nazdar, Stano, nazdar, díky. A ja vám poviem krátky príbeh, ako sme sa s Dušanom vlastne spoznali. Myslím, že to bol rok 2019-20 alebo tak nejak. A ty si ma pozval do tvojho podcastu, za čo ti doteraz veľmi pekne ďakujem. A bol to taký veľmi zaujímavý rozhovor na tie mužsko-ženské témy. A takto sme o sebe vedeli a my sme sa potom znova stretli na tábore otcovia deťom, čo bol veľmi zaujímavý zážitok. A zároveň dnes, alebo pár dní dozadu, ani nevieš ako, ale si mi vyriešil jeden veľký problém, čo sa týka raňajok, jedla, jedenia, prípravy jedál. A celý dnešný rozhovor budeme viesť hlavne na tému zdravie, možno aj také, že trošku témy, čo sa týka rodičovstva, otcovstva, ale aj mužov, pretože toto sú témy, ktoré obaja riešime. No a ja poviem, aký problém si mi vyriešil. Ja som si asi 7 rokov každé ráno pripravoval také kaše, hej, že som si tam pomiešal hrozienka a nejakú instantnú kašu a kokos a kus čokolády a furt som to tam miešal, skladal, vybaloval a si vravím, že kurník, musí byť niečo už hotové a nevyhovovali mi tie bežné mysli, čo kúpime niekde v supermarkete, lebo vieš, že to nie je moc zdravé. No a ty si mi poslal darček na Vianoce, si mi poslal tvoj produkt, ktorý máš, granolu, ktorý vyrábaš pod tvojou značkou Powerlogy. No a ja som to ochutnal, že ty kokos, však to sú presne tie veci, ktoré chcem raňajkovať ráno. Takže objednal som obrovskú krabicu, potom prišlo mi 30 granov a teraz si ráno dávam granolu. A prečo? Ešte to tak uvediem do kontextu, že ja nemám rád dlho pripravovať jedlo. Úplne si to neužívam, nie som ten typ. No a ráno sa chcem nájsť kvalitne, aby som mohol fungovať niekoľko hodín, aby môj mozog fungoval správne, aby som sa vedel sústrediť. A jednoducho ráno, keď si dám túto granolu, tak dal som si o 9. mimochodom, teraz je 1:30 skoro, keď to nahrávam a ja ešte necítim hlad. Čiže funkčná potravina, ďakujem ti krásne, že si vymyslel tento produkt a také malé reklamné okienko končím teraz. Aj. Ale naozaj je to dobrý produkt, myslím to vážne, úprimne. Dušan vyrobil množstvo veľmi dobrých potravín. Takže ja by som ti dal, Dušan, teraz taký priestor na ten tvoj príbeh, ako si sa vlastne dostal k tomu, čo robíš dnes. Povedz o sebe, kto si, čomu sa venuješ. Tak díky, Stano. Tak napadá, ako som sa k tomu dostal. Začnem od toho a to nám aj sa tak rozvinie do toho, že čo všetko robím a čomu sa venujem. A ja som v podstate celkom taký egoista. Už to tak o sebe viem v niektorých veciach, ale v niečom aj zdravý egoista. Znamená, že niečo chcem dobre pre seba, nejak vyriešiť ten svoj problém. A potom to zdieľam s ľuďmi, lebo myslím si, že je to užitočné. No a takto vlastne ja som riešil už od strednej školy a potom hlavne na vysokej škole a neskôr vlastne svoj performance a ten výkon, ako hovoríš, či už mentálny alebo fyzický. Ja som tancoval v Lučnici niekoľko rokov, čo je vlastne trošku tak v takej úrovni až športu profesionálneho, ten výkon. A potom som robil aj triatlon, rôzne športy, stále ma to baví športovať. Teraz hrám hokej, robím horský bicykel, chodím do hôr, držím sa v kondícii na úrovni profesionálnych športovcov. A to nie, že si to myslím, mám to namerané. Avšak má to svoje limity, samozrejme. A stále je to vlastne tá otázka toho, že ako viem optimalizovať svoj deň z pohľadu životosprávy, aby som naplňal svoj potenciál. A každý máme vlastne pod tým naplnením potenciálu niečo iné. Každý máme nejaké rôzne naše dary, schopnosti, aj prečo sme tu prišli. Ale myslím, že každý máme ten potenciál. Nenaplňame ho na 100%, ale snažíme sa tam priblížiť. A jedna ale z tých kľúčových vecí, ktorá tam je na prvom mieste, je to zdravie. Avšak problém, ktorý máme v spoločnosti,
je najprv na tej úrovni presvedčenia. A to znamená, že my zdravie často chápeme ako nejaký stav bez choroby. Nejaký statický stav, som zdravý. A aký si, ste zdraví? Áno, áno, sme zdraví. A to je to chybné presvedčenie, pretože z môjho pohľadu je zdravie stav vysokej životnej energie a vitality, to znamená tej funkcie buniek a všetkého nás, a vďaka ktorému dokážeme naplňať ten svoj potenciál. A to je ten rozdiel, hej? Lebo vlastne reálne, keď sa na to pozrieš a urobil by si štatistický prieskum, a prieskumy na to už aj sú v Amerike a tak ďalej, tak bohužiaľ realita je taká, že na tejto úrovni zdravia v zmysle funkcie buniek, zdravého metabolizmu, zdravého mozgu, toho naplňania potenciálu je asi do 20% ľudí, akože sú vo vitalite. A zvyšných 80% je distribuovaných rôznym spôsobom. Ale bohužiaľ väčšina ľudí, aj keď si myslí, že som viac menej v pohode, tak len prežíva. Takže a to je ten rozdiel potom, ako žiješ ten život. To bol taký ten hlavný impuls u teba založiť vlastnú firmu, vlastnú značku, začať vyrábať nejaké zdravé potraviny. A mňa zaujíma, že prečo ten názov, prečo práve Powerlogy? Ako, čo to znamená pre teba? Áno, to je dobrá otázka, že môj prvotný impuls bol sloboda. Hej, najprv som vychádzal z toho, že chcel som sa oslobodiť od korporátu, šéfa nejakej, tej, že mať vlastnú firmu. Mm-hmm. Potom po nejakom čase zistil, že vlastne taká sloboda úplne to nie je, to podnikanie. ale určite je to ten prvý krok. Mm-hmm. Ale z toho pohľadu, že druhý impuls bol, že robiť to, čo mňa baví, ako keby, alebo čo mi je prirodzené, čo mi robí radosť. Lebo ja nejak, ako keby, toto je zase aj ťažká vec v tom živote, ale na druhej strane aj dobrá, spojená s tým duševným zdravím, že ja proste ja neviem robiť veci, ktoré ako keby, že mám robiť len pre peniaze, alebo že pre nejaký účel, hej, účel svetí prostriedky, toto v mne vôbec nefunguje. A nemyslím si, že to i celkovo funguje. A tak som vlastne založil Powerlogy, lebo som robil pre seba veci, ale vlastne tá esencia, ktorú riešim v celom svojom živote, som zistil a budem ju riešiť celý život a možno je to práve ten môj dar, tak to je tá power, to je tá sila. A preto je to Powerlogy, lebo je to vlastne logia o sile, čiže ako keby nejaká veda o našej sile a tá sila naša vnútorná, hej, ako keby to je so mnou tak nejak spojené, že zistil som, že jeden z kľúčových pocitov šťastia, ktorý mám, ktorý žijem, je keď vládzem, keď cítim vnútornú silu. Hej, a môže sa diať okolo rôzne veci, ale to vnútorné, tú vnútornú vec, ktorú mám pod kontrolou, je, že cítim dostatok energie a silu a tým pádom si ako keby tú realitu užívam, hej, alebo som s ňou v spojení a žijem a nielen prežívam. Takže u mňa je to tá esencia sily. To je super, že si povedal tú vetu, nielen prežívať, ale žiť naplno ten svoj potenciál. Úplne súhlasím s touto filozofiou, že to je aj také moje kredo. No a klikol som si na tvoj web a tam bol napísané, že srdcom dobrodruh, biohacker, autor konceptu Powerlogy. No a nejaký bežný človek z ulice by prišiel, čo je to nejaký biohacker, to čo mi ide hacknúť počítač, alebo hej, že čo to znamená, čo si pod tým vlastne ľudia môžu predstaviť, čo je to biohacking, ako to môžu ľudia použiť v nejakom bežnom živote? Dobrá otázka. Ono v podstate môže to vyzerať komplikovane a dobre to spájaš s tým hackingom počítačov, lebo biohacking vznikol v Silicon Valley v Amerike, kde práve títo IT ľudia a top vedci sa začali pozerať na ľudské telo a na náš operačný systém cez tú optiku hackerov a tých ITčkárov, povedzme to. Uh-huh. Ale to jednoducho znamená veľmi analytický a vedecký prístup k tomu, že vyhodnocuješ rôzne vstupy a parametre, ktoré máš pod kontrolou a ovplyvňuješ svoje vnútorné a vonkajšie prostredie, aby si fungoval čo najlepšie. Čiže pozeraš sa na to cez tú optiku
analytickú a pracuješ s dátami a s vecami a s technológiami, ktoré máš k dispozícii, aj s jedlom, aj so všetkým, s tým prostredím a nastavuješ si to tak, aby si čo najlepšie fungoval a čo najlepšie sa staral o to telo. Takže ono na konci dňa, ale zaujímavé na tom je, že ten biohacking je veľmi vedecký prístup. Ono sa opiera o najnovšiu vedu a zozbierané štúdie a dáta, ktoré človek ako keby že aplikuje a si to vyhodnocuje aj na základe napríklad technológie, ako je napríklad Oura Ring, že si meriaš spánok, tepové frekvencie, meriaš, teda pravidelne si robíš odbery krvi, meriaš si metabolické zdravie, hej, že vidíš na tom, že ako žiješ, že naozaj to vieš aj namerať teraz už. A vlastne takto optimalizuješ svoje fungovanie a staráš sa o svoje zdravie. No a ale pekné na tom je, že keď sa dostaneš cez tie merania, tak vlastne prídeš na to, že tie technológie a tie všetky merania a analytika ťa len učí cez iný prístup lepšie cítiť svoje telo. A potom ja už niektoré veci mám tak, že už mi netreba ten prsteň, netreba mi veci, lebo to viem cítiť a už som to ako keby aj nameral, viem, čo je pre mňa dobré a lepšie vnímam svoje telo. Ale bohužiaľ, že teraz často my sme odpojení od toho svojho tela a potrebujeme sa k nemu navrátiť a väčšina ľudí to potrebuje cez vedu. Tak, takže dostaneme nejaké dáta, čísla, tabulky, vyhodnotenie, pomer nejakých kyselín, vitamínov. Asi to tak optimalizuješ a máš takú že kontrolu a cez to sa učíš, hej, vlastne ovládať svoje telo reálne. Super, super. Mne to dáva zmysel, pretože keď mám čierne na bielom nejaké dáta o výsledkách mojej krvi alebo nejakých iných procesov v tele, tak viem si to zmerať. O pol roka zase si to vyhodnotím a potom aj si to spojím s tým, či sa vlastne cítim lepšie. Alebo nie, a potom roku už naozaj mi asi nebude možno treba toľko tých tabuliek a testov a čísel. Takže chápem ten základ. Hovoril si aj o tom Slovensku, že ako tu vlastne fungujeme, že možno viac skôr ľudia prežívajú. Ako by si to tak zhodnotil u nás tú situáciu na Slovensku, čo sa týka možno tých stravovacích návykov, celkovo toho zdravotného stavu Slovákov, že kde máme tie slabé stránky, čo by sme mohli zlepšiť možno? Moja najväčšia motivácia je vlastne aj cez firmu, aj cez moje aktivity edukovať a prinášať vlastne nový pohľad. A myslím si, že v tom vzdelaní sú odpovede a v Slovensku zaostávame vo vzdelaní. A poviem to na takej konkrétnej veci, keď viem, že aj ty sa venuješ financiám a tak v podstate tiež istým spôsobom vlastne to sú aj biznis pravidlá, ale že ty nemôžeš ako keby zbohatnúť, keď neinvestuješ. A že cez náklady sa, ako keby cez šetrenie nákladov a cez kontrolu nákladov to treba robiť, ale to v podstate netvoríš pridanú hodnotu. A ten prvý, no a to je ten problém, ako keby v tom našom mindsete alebo našich presvedčeniach, že my často jedlo berieme ako náklad, ako nevyhnutnú nejakú vec, že no tak tu mám niečo a ľudia často vlastne riešia, nie, že je to drahé. Hej, to často počuješ, toto je drahé, chlieb zdražel, mlieko, hej, to je drahé. Alebo že niečo, že zdravá strava je drahá. Hej. No ale problém je v tom, že v podstate tamto začína, že naše bohatstvo začína od bohatstva vlastného zdravia. To znamená, najprv seba potrebujem mať v energii, aby som dokázal ďalšie veci tvoriť. A začínam od seba a investujem do seba v zmysle jedla, vzdelania a tak ďalej, lebo potom mám potenciál a kapacitu na to, aby som tvoril. A tvoril aj bohatstvo, hej, na subjektívnej úrovni svojej, tú hojnosť. Uh-huh. No ale ako môžem vytvárať bohatstvo, keď sám mám nedostatok, teda znamená energie zdravia, a čo vidíme aj vlastne v tom fiktívnom bohatstve mnohých bohatých ľudí, ktorí vlastne nejaký čas bohatnú a potom asi vidíš, že všetky peniaze tečú späť do toho, aby sa vyliečili. A je to o tom, hej, že
Vlastne, keď sa zamyslíme nad tým, že poviem ten príklad, teraz som bol v lekárni len kúpovať nejaký paralen alebo nejaké veci, ale proste hneď tam necháš značnú časť peňazí a s tým sme úplne v poriadku, lebo lekáreň, lebo zdravie, lebo doktory, a to berieme, to musíme, áno, samozrejme posťažujeme sa, že no, to stojí, ale to berieme, že to je v poriadku. No, ale ja nemusím, ako keby počas roka, keď sa pozriem na svoje výdavky, ja v lekárni a na zdravotnú starostlivosť nemíňam peniaze, alebo teda nie sú to moje náklady, ale investujem do seba a vlastne, dajme tomu, investujem do jedla o 20% až 30% viac ako bežný človek. Ale paradox je, že áno, sú to väčšie investície, ale potom ješ menej a niekde sa to ako keby, že nemáš taký objem zase toho jedla, tvoj metabolizmus funguje efektívnejšie a na konci dňa to ani nie je až o tých 30% viac. Hej, čiže pozrieš sa na to, že keď som zdravý, mám dostatok energie, nejaké výživové doplnky, kvalitné jedlo, viem, čo jem. Zrazu dostávaš sa do vyššej energetickej kapacity, vďaka tomu lepšie funguješ v živote, aj dokonca menej ješ, pretože tvoje bunky lepšie využívajú tuky alebo proste lepšie fungujú. Hej. A skrátka blázeš, hej, a máš to zdravie a neinvestuješ alebo nebudeš musieť potom riešiť choroby, PNky, rôzne stavy, kedy v podstate nefunguješ alebo ľudia nefungujú, presne. Hej, a tak. Presne, takže toto je dobre, že si to spomenul, lebo naozaj predstavujte si situáciu, kedy niekto zostane pol roka na PNK, nemôže pracovať, nemôže vytvárať hodnoty. A jednoducho aj tá liečba niečo stojí na nejakú civilizačnú chorobu, takže ono, ja to beriem tiež tak radšej investícia do seba, tiež zjesť menej, ale kvalitne, nejaké domáce produkty alebo skôr lokálne vo vysokej kvalite, výživové doplnky a zase v tej vyššej kvalite, ale ja keď si to aj vlastne porovnám v tých hranejkách, takže ono, tam nepotrebujem obrovské porcie toho jedla a je to veľmi efektívne pre mňa, lebo je teraz pol druhej a ja vlastne fungujem na pomerne malej porcii jedla, ale je veľmi funkčná, pretože moje telo je zasýtené, funguje mi mozog, viem sa sústrediť a jednoducho nemyslím na to jedlo. Pretože len si zase čas idem do reštaurácie alebo uvariť si niečo dokonca. Všetko to vyžaduje nejaký čas, takže ja to hovorím tak. Áno, toto chcem zachytiť teraz. Teraz toto zachytím. Toto je jedna kľúčová vec, ktorá mne zmenila život a vďaka tomu som, ja si myslím, že to je jeden z kľúčových faktorov, vďaka ktorému som dokázal rozbehať tú firmu. Ja som ju štartoval z vlastnej obývačky, písal som blog. Za 3 roky sám som to niekde rozbehal. Je to potrebná veľká dávka energie, vytrvalosti, kontinuálnej práce, odolnosti. A u mňa to bolo vďaka tomu, že ja som zmenil ten prístup k raňajkám a začal som na raňajky presne, že som chcel automatizovať proces. Ráno vstanem, ranná rutina, nerozmýšľa mozog, nevyberá si, že čo a ako. Perfektné je pre fokus. Vstanem, nemusím riešiť, viem, že mám ráno káva, maslo, MCT olej, zmixujem, viem, že mi to funguje, spustí sa mi tvorba ketónov, vôbec mozog nerieši hlad a to ľudia nevedia, že kľúčová vec, keď chceš zmeniť životosprávu, je treba začať od hlavy. Pretože ty, keď neobabreš ten mozog, ty stále budeš mať chute na sladké, na také, alebo že, ako hovoríš, budeš riešiť jedlo. A keď mozog náš je nastavený na prežitie. Čiže ty, keď riešiš jedlo, funkcia neokortexu je už vypnutá, pretože sa spúšťa emočný mozog a on vyhľadáva cukor v priestore. Ty už nie si produktívny na 100%, ty riešiš, proste robíš horšie rozhodnutia, riešiš, kde pôjdeš jesť a ľudia strašne veľa času trávia týmto, že čo jem, ako jem. Ale keď to máš automatizované, že ráno, obed, toto, viem, aké typy jedál, môj mozog je v pohode, keď príde obed o hodinu neskôr, vôbec to neriešiš, pretože ty vieš, že funguješ. To robí obrovský rozdiel v tom, ako v živote potom robíš rozhodnutia, ako si kľudný, aké emócie ťa ovplyvňujú a tak ďalej a tak ďalej. Hej? Čiže to je presne tá motivácia aj moja, že jednu líniu, čo máme v Powerlogy, je tá biohackerská línia a tá sa pozerá presne na to, že aká môže byť pokročilá výživa v mozgu, hej, doplnky mozgu, v podstate také, že ty v podstate funguješ na inom leveli. OK, mne teraz
sa pýta úplne na tie konkrétne príklady, tak povedz nám proste tvoju nejakú rutinu, že ako funguješ raňajky, čo si dáš ráno, na obed alebo večer, a kedy jedávaš? Ako to funguje u teba? Takže ranná rutina je podľa mňa kritická, tak ako aj večerná rutina. Hej? Ale rana je úplne podľa mňa najdôležitejšia z pohľadu metabolizmu a nastavenia sa na deň, pretože prvé jedlo, ktoré dáš do organizmu, rozhoduje strašne veľa o tom, aká bude metabolická, hormonálna a aj nervová odpoveď. Uh-huh. Takže ja to mám tak, že ja ráno vstanem, idem ideálne na denné svetlo, predýchať sa, hodím sa do studenej vody, mám tak bazén teraz do ľadovej. Nie je to pre každého, je to v pohode. Ja som taký Wim Hof extrémnejší otužilec, ale určite každému odporúčam aspoň studenú sprchu, niečo svieže sa prebrať. To je tiež dobré pre ten metabolizmus, čiže mám takúto rutinu a potom si urobím túto kávu s maslom a tak ďalej a dám si takú ako mentálnu prípravu, trošku meditujem a popri tom si vychutnávam tú kávu a vlastne sa nastavujem na ten deň, hej, že čo mám pred sebou a tak nejak, sa hovorí, mám taký čas pre seba. Neriešim žiadny mobil, ešte prácu, nič. Proste ten čas pre seba, ten štart dňa je kritický. Takto si dám túto kávu s maslom, z MCT olejom. To je vlastne pre... To vôbec nedvíha cukor v krvi, je to pre mozog. Perfektne mi zapne mozog, dám si k tomu vlastne ešte B-vitamíny. A zhruba o koľkej stávaš? Tak to ešte, prepáč. Stávam o 5:30, 6:00. OK. Čiže tak do tej, po pol hodine toho otužovania, takto mám kávu. No a potom vlastne takto fungujem a ďalšie jedlo mám okolo 11:00, také malé, to si dám presne tú granolu. Trošku také malé, ľahké jedlo, granolu, proteín, nejaký jogurt, hej, takto. A potom ďalej fungujem vo firme a makám do asi do 2:30, kedy mám obed, taký neskorší. Lebo viem, že mám svoju produktivitu nastavenú od tej, dajme tomu, 6:30 rána do 2:00 a potom už ten biorytmus potrebuje aj zvolniť. Potrebujem tam aj takú poobedňajšiu pauzu, ale keď by som si dal obed už o 12:00, tak v produktívnom čase zabijem hodinu aj niečo. No jasne. Niečím, čo nie je ono. Takže takto neskorší obed a potom je večera okolo 7:00. Hej. Super, super. Takže taký štandard je u teba tiež nejaké 2-3 jedla denne. Záleží asi aj podľa toho, aké máš aktivity, či sa hýbeš fyzicky, alebo... Ale väčšinou sú to len takto, ako keby, že 3 jedla. Jedno malé, 2 také obed taký ľahší a večera silnejšia. OK. Takže tak no. Super. Super, ja to mám trošku ináč, ja jedávam prvé jedlo, tú granolu, okolo tej 9:00, pretože stávam skore, ja stávam väčšinou okolo 5:30, mám taký režim. No a potom to druhé jedlo, väčšinou u mňa je to posledné, býva okolo tej 3:00, medzi 3:00 a 4:00. Ja potom už ani moc nie som hladný. A nechcem chodiť spávať s plným žalúdkom, takže ja chodím spávať skoro, už niekedy okolo 9:00, takže preto mám zase trošku iný režim. To máš tiež dobre, to je presne tá optimalizácia, že sú ľudia raňajkovi, dajú si raňajky, potom taký ľahší obed, skoršiu večeru, že to je presne to, že si to zladiť. A kedy som si fičal aj ja na tom MCT olej s kávou. Každopádne teraz som pred 3-4 mesiacmi robil experiment, že vylúčiť kávu, že iba pre tú zaujímavosť, aký to bude mať vplyv na nejaké množstvo energie. A zatiaľ fungujem úplne v pohode bez tej kávy. Takže, ale MCT olej tiež fajn. A pamätám si, že ráno to pekne nakoplo tie ketóny. Dočítal som sa na tvojej stránke ešte, že si riešil aj ty vlastne tie bežné problémy ľudí, že únava, vyčerpanosť, slabá regenerácia, mentálna hmla, chuť na sladké alebo nechuť tvoriť. No a vieš, počúva nás nejaký bežný človek, ktorý absolútne nikdy o týchto veciach nepočul, tak čo sú podľa teba také úplne, že prvé kroky, ako by mohol bežný človek začať sa zaujímať o túto tému a začať robiť nejaké prvé kroky k zmene, že čo by si ty odporúčil na začiatok? Áno. Dobre, že o tom hovorí, že v podstate
Treba si povedať rovno, že žijeme takú náročnú dobu a trošku aj epidémiu takej únavy, vyčerpanosti, vyhoretia. Mnohí ľudia to prežívajú. A faktory sú rôzne. Často je to aj o problémoch v práci, v rodine, nejakých vzťahoch. Je to náročné emočne, ale často je, veľká časť z toho je tá fyzická. To znamená, že ľudia nespia kvôli veciam, alebo proste ešte majú tu životný štýl taký, že uponáhľaný, nedajú si čas ani na jedlo, naháňajú sa a tak ďalej. No a čo tým chcem povedať, že nevyriešime všetky problémy sveta, ale som presvedčený o tom, že v akomkoľvek štádiu života to človek má ťažké, a sám som prešiel nejakým ťažkým obdobím, jednu vec, čo máš pod kontrolou, je tvoje telo. Veľa vecí nemôžeš ovplyvniť, dajme tomu vzťahy, šéfa, firmu, môžu ťa aj vyhodiť a môže to byť náročné, ale práve preto, ako keby, že muž v svojej sile, tak to bolo aj z bojových umení, aj zo všetkých iných filozofií. Jednu vec, čo máš pod kontrolou, je tvoje telo a potrebuješ sa dať dokopy. A, o to, a keď máš silné telo, tak práve to je to, o čo sa môžeš oprieť. Hej? To znamená, že drobné veci, že keď sa cítim unavený, začnem proste lepšie spať. Začnem si pozor dávať, čo dávam do seba. Nezmením všetky návyky, tak si poviem, to je aj filozofia Powerlogy. Dobre, mám rád, ja neviem, to pivo na večeru, s tým toto neriešim, ale zmením raňajky. Zmením aspoň, sa vyhecujem, že aspoň ráno zamakám, hej, niečo si zaslúžim, nejaký ten pôžitok, hej, že treba na seba byť taký realistický, hej, že to nie je o tom, že teraz budem perfektný a teraz musím prestať s vecami. Ale od rána, obed, dám si nejakú disciplínu, pretože táto disciplína rovná sa zodpovednosť voči sebe a tam začína zmena v živote často. Že videli sme na ľudí, ktorí sa vyliečili z chorôb, ktorí prežili ťažké životné situácie a je jasná štatistika, že práve paradoxne, že neriešili úplne tú situáciu, ale sa vrátili k sebe a začali ako keby kultivovať ten, volajme to, zdravý životný štýl po svojom. Niekto začal chodiť viac na hory, bicyklovať, niekto začal presne že tú strávu trošku si odľahčil, začal robiť nejakú činnosť, čo ho zaujíma. Začal sa hej, lepšie spať, starať sa tak ako keby o seba. A to je vlastne to, čo na seminároch a kempoch učím, že začíname od témy zodpovednosti, kedy spýtaš sa lídrov aj manažérov, že ako vysoko máš ako tú hodnotu zodpovednosť. Na prvom, druhom, treťom. Zodpovedný, ja som zodpovedný. Ja hovorím, výborne. A teraz sa pozrime na tvoj život. Takto prečítam. Si zodpovedný všade voči externým podnetom. To znamená, si zodpovedný voči práci, si zodpovedný voči rodine, voči takejto veci si zodpovedný. To si zodpovedný. Ale pozri sa na seba. Tu si unavený, vyčerpaný, tu máš zdravotné problémy, tu sa sám trápiš, nie si zodpovedný voči sebe. Tak tá zodpovednosť je ako keby aj najprv dovnútra a potom môže ísť vonku. A nie opačne, že najprv ide vonku a potom vo vnútri je prázdna. Takže takto, že v podstate opäť sa dostávame k tomu, že sa ako v spoločnosti potrebujeme trošku hĺbšie pozrieť aj do toho, ako si interpretujeme vlastne tie hodnoty zdravia. Rozumiem. No, ja keď sa spätne pozriem na seba 10-12 rokov dozadu, tiež som to nejak až tak neriešil, to zdravie, čak mladý človek, čo sa tu budem zaoberať nejakým zdravím. A keď si spomínam, tak to bolo postupné, že postupne som začal s jedlom. Potom som začal vlastne s tým časom, kedy jem, ako jem, čo jem. No a potom sa na to lepilo ďalšie veci, ako je pohyb, nejaké veci, ako je otužovanie. Potom to bola tá úroveň tela, ale potom som zistil, že sú tu nejaké ďalšie úrovne. Je tu nejaká mentálna úroveň, emočná úroveň, spirituálna úroveň. Čiže beriem to tak ako ten sebarozvoj, že to je celoživotná práca. A to telo, ako si ty krásne povedal, že je to naozaj tá hmotná, ten základ, na čom viem stavať, ako ten dom. Musím mať pevný základ, pevné, silné, zdravé, vitálne telo, ktoré sa dožije vysokého veku vo vysokej kvalite. A toto je za mňa absolútne kľúčové, že začať naozaj od toho tela a potom samozrejme aj tie ďalšie oblasti.
No, Stanko, to teraz chcem ešte zachytiť jednu vec, ktorá mi prichádza, že chcem ju tu povedať. To je niečo, čo aj ma inšpiruje pre ďalšiu moju prácu a projekty, že ako som sám prechádzal nejakou transformáciou a bol som aj v skupine ako keby s inými lídrami, mužmi a celkovo som niečo pozoroval, tak som zo svojho pozorovania, hovorím, je to hypotéza, môžete si to každý odpozorovať sám, ale mám hypotézu, že úroveň tvojho osobného rastu je veľmi ovplyvnená tým, akú máš energiu tela, pretože to telo ťa pustí len tam, kde to vieš zvládnuť. Uh-huh. Prečo? Pretože pri osobnom raste alebo zmene presvedčení často prichádzame do stavov, kedy ideš na hranu, kedy zažívaš ako keby imaginárnu smrť. Pretože tvoje ego a tvoj systém sa rúca. A tých presvedčení, hej, keď sa chceš posunúť ďalej. To sa rúca a ty na to, aby si to ustal, jedna vec sa nikdy nerúca a to je ako keby tá tvoja hmota, hej, že o tu sa oprieš. Hej. Tam príde nová náplň, nové veci, ale toto ťa podrží, čiže ako keby ty si potrebuješ integrovať nové veci, ktoré sú istým spôsobom nebezpečenstvom pre tú myseľ a integrovať ich do tela a to trvá a to telo má nejaké reakcie a veľa ľudí z toho ujde, pretože ty môžeš na čas byť aj chorý, ty môžeš sa cítiť slabý, lebo niečo zomrelo, hej, ty sa môžeš cítiť veľmi slabý 3 dní, ale keď ty tomu rozumieš a máš dôveru vo svoje telo, že dobre, teraz potrebujem ľahnuť a keď to telo sa rýchlo zregeneruje, to znamená, že je v dobrej funkcii, ono sa rýchlo zregeneruje, ty si hneď späť. Ale stáva sa ľuďom, že vojdú do tohto štádia a to telo už je tak slabé a oni sa zľaknú a tak radšej cúvnú a idú späť do starého, pretože sa boja, hej, že to proste to telo tam nepustí. A to je preto problém, že ako keby filozoficky, ono čím si starší, ten život je náročnejší. To sa zdá, hej, že máš už aj zarobené, aj nejaké veci, že to má byť ľahšie, to je taká mylná predstava, pretože my zrejeme a o to viac máme ako keby zodpovednosti alebo viac veciam rozumieme v celom holistickom koncepte a potrebujeme si to aj spracovávať, hej, že je to taká škola života. Uh-huh. A tá škola je o čo ďalej tým istým spôsobom aj náročnejšia a tak ďalej, ale som chcel tým povedať, že proste tá životospráva tam stále v podstate v tomto bude, aby sme sa udržiavali a mohli vlastne tuto mať progres. A to vidno aj na tých starších ľuďoch, hej, a tak ďalej, že jak sa starajú o seba, pretože základ duchovná je v tom, že najprv sa staráš o jednoduché veci, ako keby o tú hmotu a máš voči nej rešpekt a úctu. Takže aj to je taká vlastne ako keby ten pohľad holistický. Uh-huh. A potom ešte ten, že vlastne to naše jedlo je podľa mňa naše spojenie s prírodou, že vlastne teraz zase taký pohľad fyzikálny a metafyzicky, že vlastne ty tak čerpáš energiu, aká je tá výmena s prírodou. Hej, čiže aj keď to jedlo máš lokálne, kvalitné, prírodné, menej spracované a je v podstate jedlo, ktoré má energetickú hodnotu, nielen ako keby vitamínov a niečoho, hej, tých kalórií, ale celkovú ako keby informačnú energetickú hodnotu nejakú, tak aj tebe to dáva nejakú hodnotu asi v súlade ako keby s prírodou. A je teraz napríklad dokázané, že vlastne tvoje bunky inak reagujú, napríklad práve v tomto období, že ty keď si dáš teraz banán versus domáce jablko zo Slovenska, ktoré bolo uskladnené, je to energetický rozdiel. Mm-hmm. To je zaujímavé. Lebo ten banán ako keby teraz tým bunkám nepatrí. Keď si si ho ešte dal v lete, tak je to OK. Ale teraz sa vlastne žiada to, čo do tej zimy patrí a tie bunky vnímajú, že je zima, hej, že potrebujem isté zdroje, ktoré sú zladené s tým priestorom a s tým, čo teraz ako keby, čo sa deje v prostredí. A tak ono, vezmi si, že nie tak dávno naši dedovia, pradedovia si nemohli dať ešte ten banán, lebo
žiadne neboli na našom území. Mohli si dať maximálne to jablko, ktoré asi dokázalo vydržať celú zimu, keď sa dobre uskladnilo. Mali ešte, ja neviem, kyslú kapustu si mohli dať do súdka. Tak, presne tak. Teplé polievky, jedla, strukoviny, nejaké, no. Že my evolučne sme jedli úplne inak ako posledných 100 rokov. Asi sa to hlavne zmenilo, keď, ja neviem, vymysleli cukor. A ďalšie tie preprava vznikla, že v podstate v prírode, keď sa pozrieme, tak aj ten medveď ide spať aj v zime a vlastne ide úplne do iného režimu a my teraz v zime si dáme jahody, banány, všetky možné citrusové plody. Takže tiež už len logicky tým sedliackým rozumom, keď sa na to pozriem, tak jednoducho jeme nesprávne, nielen na Slovensku. Jeme dosť veci, ktoré sem nepatria. Má to nejaký vplyv potom na nás. Neviem, úplne na to asi nie je priestor, aby sme tu moc zachádzali do takých detailov, ale ja by som rád možno sa povedal o tých skôr takých mužských témach ešte niektorých, ktoré stihneme, že vezmi si aj tých našich predkov, oni naozaj riešili tie skôr to prežitie, hej, že zaobstarať si tie zdroje, potravy a tak ďalej, riešili nejaké ťažšie veci, epidémie, vojny a neviem, aké ďalšie problémy. Nemali tie možnosti, ako máme my. A čo ty vidíš na našej generácii, lebo každá generácia rieši iné problémy, takže čo dnešní muži riešia, aké majú tie výzvy, čo sú podľa teba tie mužské výzvy v dnešnom svete? Poviem, ako mi to prichádza. Myslím, že naša výzva je ukončiť tú vojnu v sebe, ktorá sa tu prenáša z tej našej, volajme to aj národnej traumy, rodovej traumy. A myslím si, že máme tu traumy, ktoré je na čase ukončiť. A vlastne priniesť taký nový prístup k životu, ktorý žijeme nie z priestoru prežitia a boja, lebo také sú aj vývojové cykly, že áno, tí starí rodičia, tak prvá svetová vojna, tí naši dedovia a pradedovia, to bolo prežitie. Ale ešte horšie sa to dostalo k tomu, že z takého prežitia sa to dostalo do takého ega a do takého, že boja o moc, boja o prvé miesto. Ale je to boj. Hej? Je to boj, že kto vyhrá. Taká, uh-huh. Taká puberta. Hej? Taká puberta. Ja som lepší ako ty. Hej? A to vidíš aj v tom svete celkovom. Je to v podstate boj o moc, boj o obhajobu sebahodnoty. Možno aj tak by sa to dalo na to pozrieť. A je na čase dostať sa do takej dospelosti, zrelosti, že budeme viac fungovať zo srdca, z radosti. A že preformulujeme to presvedčenie, ktoré tu zanechal Darwin, že prežije len silnejší jedinec, lebo to je falošné presvedčenie. To vedecky nie je takto potvrdené. My veríme tej evolučnej teórii a bolo to tak, ako keby, že programované do ľudí, že prežije len silnejší jedinec, ale to nie je pravda. Prežije jedinec, ktorý sa... Príroda funguje nie na konkurenčnom boji, príroda funguje na synergii. Každý v prírode má svoje miesto. A tá pozvánka aj pre mňa samotného je vedieť, aké je moje miesto v tomto svete, kde som na tom správnom mieste a kde môžem s ostatnými spolupracovať. A tam verím tomu, že mám dostatok. Hej? Uh-huh. Mám dostatok a žijem ako keby od srdca a žijem v tom toku, ale zároveň v pokore, že mám dostatok a nepotrebujem viac. Nepotrebujem ja niektoré veci. Hej? A takto asi sa to potrebujeme aj naučiť na tých pádoch, že poviem príklad, že zarobíš peniaze, dostaneš firmu, aj u nás je to proste, sme blízko obratu 3 milióny eur, zarobili sme už profitabilitu, človek si môže už vyplatiť nejakú dividendu po 7-8 rokoch, ale zrazu prídeš na to, že akože vyšiel si na ten kopec, ale že to nie je o tom, hej, že koľko tých zbytočných trápení a energie si minul kvôli ako keby takému naháňaniu sa za niečím, ale že dobre, že sme na správnom mieste, ale že ako to robiť tak, aby sme si išli v súlade a robiť tie veci, ktoré
proste nám idú, ale zase nemusíme sa to tlačiť do nejakého super rastu a teraz dobývať svet. A že musíme proste rásť, hej, že proste mám dostatok, ale skôr sa zaujímam o to, že ako to robiť kvalitnejšie, viac z radosti a ako to viac spájať k ľuďom, hej, ako to dostávať viacej k ľuďom, aby sme tým nejak prispeli trošku k tej zmene. Mhm. Tak my si tu ideme v západnej kultúre, ten režim nekonečný rást, ale je to leto a proste musí rásť ekonomika, alebo keď tak odzumuješ a pozrieš sa, že najvyššia budova je v tom Dubaji a teraz v Saudskej Arabii, že chcú ich ju prekonať, chcú postaviť vyšší mrakodrap. No a tí stavitelia, čo postavili v Dubaji, tú najvyššiu budovu, čo je teraz, tak oni, že čakajú len, kedy oznámia, že tú výšku v tej Saudskej Arabii, potom oni postavia znova vyšší. Že to je presne tá odpojenosť od toho cítenia, že ale prečo to robíš vlastne? Na čo to bude dobre? Komu to prospeje? A toto si myslím, že naozaj je na čase, aby sme prehodnotili tú synergiu aj toho mužského, ženského princípu, alebo ako to nazvať, yin-yang. Áno, a to je napríklad to, že prečo by nepostavili budovu, ale nemusí byť najvyššia. Nech je veľa rôznych typov krásnych budov. Hej, volajme ich, že udržateľných, zaujímavých, spätých s prírodou, hej, že to je presne to, že nie je to, že nie, nič nie je, že dobré a zlé, hej, ale ide o to, že akým spôsobom a že napríklad využijeme technológie pre lepšie zladenie s prírodou, hej. Napríklad ja neverím úplne tomu, že je tu, vieš, tá environmentálna hrozba, hej, že sme Že trošku, ako keby my ľudia tu komentujeme niečo, čo tá príroda si sama vyrovnáva, ale určite ona len reaguje na to, na tie hybné sily, ktoré sa tu dejú. A ja si myslím, že príroda reaguje na ten náš nerešpekt voči nej a že my často ideme proti nej a snažíme sa byť viac ako tá príroda a snažíme sa my prírodu riadiť, namiesto toho, aby sme sa do nej adaptovali a zlaďovali s ňou, hej, aj vďaka technológiám. Takže áno, to je ten princíp. No. Ono to súvisí aj s tou mytológiou, ktorú vlastne my nasledujeme v našej kultúre, hej, že podľa náboženstva sme boli vyhnaní z tej rajskej záhrady, čo je odpojenie vlastne od prírody. A my tomu príbehu veríme, či sme veriaci, neveriaci, kultúrne nás ovplyvňuje. A keď sa opýtaš indiánov alebo nejakých aborigíncov, tak oni ti povedia iný príbeh stvorenia sveta a oni neveria tomu, že boli vyhnaní z tej rajskej záhrady ani Indián v Amazónii, ti to nepovie, oni tam stále žijú. Takže ono je to spojené, aj keď si to možno neuvedomujeme. Takže toto je presne tá dôležitá vec, že navrátiť sa k tomu spojeniu, nie odpojeniu. A myslím si, že sa to bude hodne meniť najbližšie obdobie, lebo sa hovorí, že teraz začal ten vek vodnára a vodnár, začalo to nejak 2001, tuším, Vodnár si myslím aj ty, že? Ak si dobre pamätám. Tak vy ste takí voľnomyšlienkári a nemáte radi úplne tie staré štruktúry a že prinášate práve tú novotu, nové zmeny, inovácie. Takže myslím si, že nás čaká zaujímavé dekády. K tomu, Stanko, odporúčim jednu skvelú knihu. Teraz som sa k nej dostal aj cez odporúčania. A je to kniha pre život a je to Wilfried Nelles, taký, tuším, on je Nemec alebo Holandian, teraz nie som istý, nájdete to na Martinuse alebo na Pantarej, tuším. A volá sa to, že život nemá spátečku. A tak to je, že aj ako keby to, čo tu bolo, už tu nebude. Už je len prítomnosť a pohľad na nové fungovanie. A keď... No bohužiaľ, ako keby, keď to nezmeníme, tak zomrieme. No. Ako to je tak, že nejaká časť zomiera a to je presne to, čo vidíme teraz, že máš polovicu ľudí. Hej? Že polovica ľudí sa trápi na fyzickom zdraví, čo už je ten prejav tých duševných a mentálnych procesov, nerovnováhy. A sa to prejavuje už telom. Ale niektorým ľuďom sa to neprejavuje, že majú dobré tela, ale o to viac je tam výzva zvládnuť to mentálne, duševné zdravie a tú zmenu fungovania v hlave. Hej? Uh-huh.
Takže je to spojené a je to tá výzva, no, ktorej čelíme. Tak, ale buď sa adaptujeme a budeme viac ako keby v súlade a necháme sa viesť alebo to bude ťažké, no, však každý vie, kde naráža. Si hovoril, že podľa tej Darwinovej teórie prežije to najsilnejšie, ja to tak tiež vnímam, že prežije skôr ten, čo sa vie lepšie prispôsobiť v tejto dobe, nie je to najsilnejší, že takto vnímam, že prídu obrovské zmeny a rýchle zmeny, aj kulturálne, politické, ekonomické, všetko sa mení obrovsky rýchlo oproti tomu, ako sa to menilo pred 100, 200, 300 rokmi, takže tá adaptabilita, flexibilita bude, si myslím, veľmi dôležitá. Ak to sa bude ťažko meniť, tak to bude mať ťažké proste. No a vieš, je podľa mňa tá kľúčová zmena pre mužov. Teraz mi to úplne prišlo. To vám potrebujem povedať. Uh-huh. A s čím ja sa ešte vyrovnávam sám. To je presne tá pre mňa zmena, ale úplne, že cítim, že tam je tá pravda, ale priznám sa, že je to pre mňa náročné. A to je, poviem ten príklad, hej, že chodím hrať hokej. Som športovec, rád športujem. A presne moja žena mi povedala, že o čo ide? Nie, že to je jedno, hej, že už je to dané. Hej, je to dané, že buď vyhráš dneska, alebo prehráš. Veď to je jedno. A ja hovorím, jak to môže byť jedno? Jak to môže byť jedno? Tak ja s jakou motiváciou? Ja tam mám ísť, keby som vedel dopredu, že je to dané a že prehrám. Hej, nervózny, úplne nervózny, že však ja potrebujem proste, že vyhrať. Že o čom je potom ten život, keď nemôžem ako keby vyhrať a bojovať za to víťazstvo. Ale normálne potom som nad tým meditoval a presne to sa deje, hej, že ja idem na ten zápas, vyhrám, som majster sveta, cítim sa dobre. Prehrám, som sklamaný, nejak ma to ovplyvňuje, hej, a tak. Ale keď som zmenil ten prístup a som si povedal, dobre, vyskúšam to, že idem na ten zápas, hovorím, že dneska prehráme, čo s tým? Neovplyvním to, ale idem tam hrať, prečo tam idem, hej? A normálne som tam išiel, si poviem, mne to je jedno, však ja tam viem za seba, idem mať radosť z hry, urobím preto maximum, uvidím, ako sa zlepším na hrávke, keď dám, možno dám 3 góly a prehráme 4-3, ale čo však, ja som dal 3 góly, ja budem mať progres, ja rád hrám ten hokej, hej? A zrazu som išiel, už 3 zápasy za sebou sme prehrali a ja po každom zápase som šťastný a bojujem aj počas zápasu sám so sebou, ako keby v hlave, a potom mi veľmi pomáha to, že rob najlepšie, ako vieš. Hej, vždy, každé striedanie, choď dať gól, urob najlepšie, podpor spoluhráčov, hraj túto hru, maj z nej radosť a je jedno, kto vyhrá alebo kto prehrá. Hej, v podstate je to jedno. Lebo ja môžem byť víťaz stále. Presne, a povedal si kľúčovú vec, podľa mňa radosť z hry alebo radosť tej cesty, keď to tak prenesiem na ten bežný život, že užívať si to, ok, v bežnom živote dejú sa nám aj tie prúsery, to nazývame, ale ja to nazývam skúsenosti a práve na tom sa najviac učíme, keď zažijem ten fuck up, padnem na hubu, rozbijem si tie kolená pomyselné a práve na tom sa najviac naučím a podľa mňa sa viac učíme na tých pádoch ako na tých úspechoch. Tak hej, ale ešte by som zachytil tú kľúčovú zmenu, ktorá potrebuje nastať, ktorá mne sa už darí. To je to, že veríš tomu, že sa nepotrebuješ porovnať, že je tu dostatok priestoru pre všetkých. To znamená, že robíš nejakú prácu a ty teraz dôveruješ životu, že keď ju budem robiť s radosťou, tak v podstate idem si svoju cestu a niečo mi nevyjde, ale dokopy sa učím a budem mať dostatok. A vôbec neriešim konkurenciu. Uh-huh. Ale ja sa s tým stretávam v biznise. Všetci, konkurencia, jak. Ja neriešim konkurenciu, to je irrelevantné. Konkurencia má iný produkt, inú komunikáciu, inú víziu. To je úplne niečo odlišné a ja si myslím, že je dostatok priestora, že záleží o tom, ako to ja budem robiť, tak takýchto ľudí si pritiahnem, alebo zákazníkov. A stále viem mať dostatok. Hej? A keď niečo chcem, tak stále budem rozmýšľať, ako viem urobiť nejaký adekvátny progres, čo potrebujem robiť lepšie, ako môžem zlepšiť veci a mať radosť z toho, že ako keby, že prídem na to, hej, sám na to prídem a sám vybudujem ako keby
tú hodnotu, ktorú budujem na nejakej úrovni, že ja z nej budem mať radosť. A to, že jej niektorí ľudia nerozumejú, to je v pohode. Hej? Ale verím tomu, že bude dostatok. Hej? Ale my sa pozeráme ako. Keď robím firmu, to musí ísť takto a takto. Keď nerastieš, zomrieš. Keď to nebude takto, tak to je takto. Hej, všelijaké názory, všelijaké, to je príliš drahé, toto je príliš lacné, toto je príliš taký produkt, toto je príliš hen taký, hej. A rôzne ako keby mylné presvedčenia a hlavne porovnávania, hej, že... No, toto je veľká téma, ale tiež nechcem do toho veľmi zachádzať, lebo ešte tu mám také špeciálne otázky, čo som tak, sa chcel. Tak poďme ďalej, daj ďalej. Si otec takisto ako ja, máš dve deti a toto ma špeciálne zaujíma, že ako to robíš, ako vedieš svoje deti k takému životnému štýlu, ako vedieš ty, čiže zdravý životný štýl, ako to robíš? Dobrá otázka. Učím to aj na seminároch a tak, a tam to mám tak uchopené, že toto je napríklad leadership muža, hej, v rodine. A učím ich to jednoducho tak, že oni to musia vidieť u mňa, ako fungujem, čo jem, prečo jem, ukazujem ako keby, že takéto veci jeme. Čiže začínam tým, čo nakupujem. Hej? A výzva začína v obchode. Hej? Deti niečo chcú a ja poviem, toto kupujeme, toto nekupujeme. Toto deti nie je zdravé, toto ja nekupujeme v našej rodine, toto kupujeme. Toto môžete mať, teraz je to výnimočná chvíľa, sladkosť taká a taká, triedím. Čiže beriem za to plnú zodpovednosť, začínam od seba. Čiže ja, keď im chcem povedať, že ja neviem, nejem sladkosti ako horálky a také, tak ja ich fakt nejem, ani ich nekupujem. Hej? Čiže takto to začína. A keď by som ich ja jedol, alebo niečo, tak to priznám a tým pádom ako keby potrebujem to zaradiť do nejakého priestoru tých pôžitkov, ktoré sú v poriadku. Ale čiže je to o tom manažmente cukru, aj také deti potrebujú sladké, ale manažujeme to. Áno, ale po obede, vtedy a vtedy, takto to máme pravidla v rodine, takto je to dobré. Najprv sa najesť hlavné jedlo, potom druhé a tak ďalej. Hej, držať tie hranice. No a je to výzva. Občas to ujde, ale mám to zvedomené a tak to máme. A chvála Bohu, ukazuje sa to na tom, že napríklad naše deti, ten výsledok je, že sú fyzicky zdravé, počas dňa sú doma pár dní v roku, to je také, že len trošku horúčka, poležia si, žiadne antibiotika, žiadne nejaké takéto veci. Chvála Bohu takto, ale to nie je, že chvála Bohu, to myslím si, že to tak je, lebo majú uznané aj emócie, dáme ich to kľudu. Nie je to jednoduché, to sa nehrám na to, že to je brnkačka, ale je to, myslím si, že má to veľký vplyv aj to, ako majú životosprávu. Presne. A tak, no. O tom ty si povedal aj na začiatku podcastu kľúčovú vec, že ty keď sa dáš dokopy emočne, aj vďaka tomu jedlu, aj vďaka tomu, že ti inak funguje mozog, tak potom vieš byť pevnejší aj v tej rodine ako otec a jednoducho sa tam nezrútiš, nezačneš úplne hulákať tam ako zmysel zbavený, lebo aj tebe funguje lepšie ten nervový systém. Takže si myslím, že áno, my otcovia potrebujeme byť ten pevný bod v tej rodine a upratať si to svoje telo, nervový systém, spánok a ďalšie veci, že je to veľmi s tým spojené. Áno, podobne to tak mám, že ísť hlavne tým príkladom. A ja si myslím, že to, čo tam chýba u mužov, je, že to, čo bolo niekedy, vieš, ako kalokagaty a šport, že vlastne, nehovorím, že každý má byť, že super kuchár, hej, že mňa to baví, jak ty hovoríš, že teba to nebaví. Várenie, ale mňa to baví. Ale to nie je o tom. To je o tom, ale že poznám svoje telo, hej, viem, čo je pre mňa, ako keby, že viem sa o neho ako ten športovec postarať, hej, že viem, čo sú bielkoviny, cukry, hej, že mám takú proste dobrú strednú školu, hej. Áno, presne. Mám dobrú strednú školu, viem, čo je čo, hej. A to nie, že ty stretneš chlapov a oni ani nevedia, čo je bielkovina, čo je cukor, čo je tuk, že čo vlastne do seba dávam a také, vieš, no, rôzne otázky, hej, že nechcem ako keby hodnotiť, že teraz akože človek je nejaký, že zlý alebo slabý, ale vlastne je to len to, že ako keby v tejto oblasti nie sú dostatočné vedomosti.
Hej. Presne A tak. Je niekde pustené, ako keby nejaká zodpovednosť. Presne. Máme tu školský systém, naučili sme sa čítať, počítať, a písať a tak ďalej, ale bolo by tam doplniť ešte kopec ďalších vecí. Áno. Hej, ale to tu nejdeme teraz riešiť. Dobre, čo tak téma work-life balance, je podľa teba možné v dnešnom svete si to zladiť, že mať aj tie peniaze, mať aj pekný vzťah, mať dobrý vzťah s deťmi, mať ten čas, že je to možné, na akej úrovni toto máš ty zladené dnes? A čo k tejto téme? Napadlo mi, že to nie je, že možné, je to nevyhnutné. že ako keby, že ja by som začal práve od toho zdravia najprv a potom sa zrazu ľahko zarába. Mm. A my to riešime väčšinou opačne. Že chceme najprv zarobiť, aby sme si našli čas pre seba a to tak nikdy nebude fungovať. Takže to je tá výzva ako keby iného prístupu k životu. A ako hovorím, zodpovednosť začína od zodpovednosti za seba, potom ako keby tých blízkych, rodinu a potom tá práca, tak postupne a ono to všetko tak pekne pozaklápa. Uh-huh. Ale ten opačný prístup, vďaka ktorému vlastne aj vznikla tá tvoja otázka, hej, to vidíš, to je taká zúfalá otázka v podstate ľudu. Je to vôbec možné, ako keby z pozície obete, že sme obetie doby a vlastne myslíme si, že to nie je možné, tak už len tá samotná otázka ako nám ukazuje, že z akého priestoru sa pýtame. No, tak ja sa snažím, vieš, práve dávať tie otázky z toho priestoru, že ja toto mám u seba pomerne dobre vyriešené, len keď sa pozriem fakt do toho vonkajšieho sveta, tak väčšina ľudí nemá túto tému spracovanú. Vždy tam jedna oblasť pokulháva, či už je toto zdravie, alebo peniaze, alebo vzťahy. A či chceme, alebo ne, každý to rieši, jednu z týchto tém. Takže schválne, chcel som sa to opýtať teba, lebo viem, že sa to dá. To je dobré, hovorím, to je otázka ľudu. Hovorím, to tu máme v spoločnosti a je to tak. No. Viem, že sa to dá a preto treba povedať aj tie pozitívne. Pozitívne príklady. No, dobre, idem ešte na nejaké záverečné otázky, ktoré sa pýtam každého hostia. Tvoja najlepšia investícia a čo to bolo, do čoho to bolo? No, moja najlepšia investícia bola v podstate do svojho potenciálu, vďaka ktorému vznikla firma PowerLogy, ktorá vlastne teraz je kľúčovým aktívom na celý život pre mňa aj pre moju rodinu. Aktívom, ktoré má vysoký potenciál. A takže to je pre mňa najdôležitejšia investícia, lebo aj keby nebolo PowerLogy, tak stále mám svoj potenciál a viem vymyslieť niečo iné, nejaké iné aktívum. OK. A kto ťa inšpiruje? Od koho sa učíš, čerpáš? Môžeš povedať kľudne nejaké zaujímavé zdroje? Záleží v ktorom období života, ale poviem jedného človeka, ktorý od začiatku, ako som aj začal podnikať, tak ma inšpiruje na úrovni tých všetkých oblastí, aj zdravia, aj psychológie, že k tomu pristupuje aj tak holisticky. A je to v Amerike taký bloger a podcaster Tim Ferriss. Uh-huh. A ten mi je tak nejak blízky. A je pre mňa inšpiráciou, ako v podstate vzdeláva a otvára témy a inšpiruje v podstate lídrov vo svete k takým k zlepšovaniu sa ako keby, alebo k porozumeniu rôznych oblastí života od bohatstva, akože wealth, cez samozrejme health, zdravie a cez múdrosť. Mm-hmm. Čiže okay. Takže zdravie, múdrosť, bohatstvo. Super. Takže aj Tim Ferriss, toto tak poviem, jedného takého človeka, ktorého mám za niekoľko rokov stále, je mm-hmm. tam. Vieš prezradiť na seba aj nejaké že slabé stránky, na ktorých potrebuješ teraz zapracovať? Že na čom chceš možno tento rok? V čom by sa chcel posunúť? Dobrá otázka. Mám to tak, že nechcem pracovať na slabých stránkach, chcem ich vedieť prijať.
a vedome ako keby si ich aj uznať a takto ako keby zvládnuť a potom cez tie silnejšie stránky s tým vedieť pracovať. Takže pracovať len tak, že ako keby, že správne konať múdro v tej situácii, v situáciách, ktoré nastávajú. A mám byť úprimný. Nepovedal by som to, že to najslabšia stránka, je to zmena prístupu. A to je to, že mám silné ego a potrebu a chcem sa ho naučiť správne používať. Lebo často ho používam nie na užitok aj sebe, aj si, akože, že neslúži mi, že je mi skôr pánom a nie dobrým sluhom. OK, tak to budeš mať super výzvu tento rok. Viem, že robíš aj power campy s mužmi. A o čom sú tieto pobyty vlastne? Ako to tam funguje? Áno. Camp a môj program teraz je postavený tak, že veľmi ma motivuje vidieť progres u mužov, ktorí sú už otvorení, volajme to holistickému prístupu a zaujímajú sa o to zdravie, životosprávu, biohacking, napríklad nejak ako sa chcú zlepšiť, ale pristupujeme tam vlastne k tomu z viacerých úrovní. Čiže ja zdieľam svoj príbeh, veci len, ktoré mám prežité a prechádzame rôznymi cvičeniami a aj vlastne konceptami, ktoré vysvetľujem na to, aby som priniesol viacej svetla a tej inšpirácie a možnosti, techník alebo príkladov, ako veci posunúť aj vo svojom živote. A teraz to mám tak, že vlastne chcem robiť transformačný program, že v podstate prídeš na jeden víkend, tam si spolu prejdeme tie oblasti, hej, zdravia a leadershipu, hlavne ako keby to cítim, že tu chýba vodcovstvo na Slovensku a ja mám ten talent na ten leadership. Čiže ja chcem mužom viac posvietiť na ten leadership, z čoho všetkého sa skladá a ako si zlepšiť tú vnútornú silu a rozhodnosť za to vodcovstvo, také ale zdravé vodcovstvo, nie to choré vodcovstvo, ktoré často vidíme. A potom si dáme vlastne medzi tým pauzu, nejaký Zoom call a potom je o 5 mesiacov vlastne zase spoločné stretnutie, kde si zhodnotíme progres. Vidím, že veľmi dôležité na tom je, že tá transformácia a tá zmena v živote si vyžaduje veľa energie, ale zároveň aj z niekoho, že o koho sa môžeš oprieť, kto ťa tým prevedie a aj spoločnú skupinu nejakú, že máš partiu, ktorá ti rozumie. Lebo stretávam sa s tým, chodia mi tam chlapi, ktorí sú že parádni ľudia a čo je najčastejšia otázka, že ďakujem Dušan, že som tu, že ja konečne sa mám s kým porozprávať hlbšie o týchto mojich témach. Že ja vo svojom okolí niečo niekde aj nadhodím a to sa nechytá. Hej. To sú stále také, že povrchné reči. Nemám sa s kým porozprávať. Nemám sa o koho oprieť. Hej. Lebo problém často je, že bodaj by to tak nebolo, ale my nemáme veľmi ako keby tých rodičov, ktorí by už tomu tak rozumeli. Hej. Oni to často ako keby ošetrujú. Že, no, však v pohode. Hej. Že nie sú, nie, je to iná generácia jednoducho, že nie sú tejto úrovni a my sme v tom ako keby často sami, hej? A nemáme toho otca starejších, ktorí by nás v tých kľúčových situáciách podporili a priniesli tú múdrosť a preto si potrebujeme skôr priťahovať medzi sebou ako keby starších, alebo len jednoducho, že ty si prešiel niečím, čím som ja ešte neprešiel, ja ti môžem niečo odozdať a posvietiť ti na cestu a priniesť do toho jasnosť, hej? Do situácií, kde si ešte stratený. Alebo je to vlastne aj tá škola, hej, že toto sa potrebuješ trošku naučiť, synu, lebo tu máš výzvu života a ujsť od nej neujdeš. Hej. Môžeš Jasne. To prekrývať hocičím, ale ujsť neujdeš, lebo proste život dáva odpoveď a život ti priniesol teraz toto. A kým sa tomu nepostavíš z očí v oči a kým to neprežuješ, tak sa ďalej nepohneme, no. OK. Dobre, čo také chystáš teraz, kde ťa ľudia môžu stretnúť, aké najbližšie akcie vlastne chystáš? Aj tak, ja len odpočujem, pozrite si, keď vás zaujíma, čo tu rozprávame, tak Power Logi,
na internete, alebo www.dušanplichta.com. Tam sú veci, ktoré robím, tam je vždy aj aktuálny camp alebo program, čiže teraz mám 1. marca, koho by zaujímal, mám taký jednodňový workshop, kde mi príde len 5 ľudí a venujem sa ich od rána do večera. Prechádzame si presne tú optimalizáciu celého dňa. Takže ranná rutina, obed a s každým potom individuálne nastavujem, zodpoviem otázky a ukážem ako keby tie princípy. Hej. A s každým si to aj tak individuálne prejdeme a pozrieme sa aj na formy dýchacích cvičení a tak. Čiže to je taký biohacking jednodenný workshop 1. marca. Kto ma zaujíma, len kľudne mi napíšte, osobne si môžeme aj zavolať. Bude aj ďalší taký jednodňový, hej, v Bratislave tu, ako to mám. A potom je ten leadership program, ktorý mám na stránke. To je pre 12 mužov. Je to dva víkendy v Banskej Štiavnici, na takých krásnych chatách na samote, aj so saunou, aj s výborným jedlom. A tam máme taký, volajme to, že intenzívnejší program, som si ho to nazval, že Power Leadership. A okay. Vlastne cieľom je pozdvihnúť vlastne tú vnútornú silu každého z nás, ktorú v sebe máme, aby sa pretavila do lepšieho leadershipu v tom živote. Či už je to v rodine, či už je to v práci, celkovo ako keby v tom fungovaní v živote. Super, super. Takže pozrite si to, ja to môžem hodiť aj dole niekde pod videa a dáme linky na stránky tvoje, takže mrknite aj e-shop, určite odporúčam Dušanov, tam je veľa dobrôd a máš škrt, ale zdravých. Takže ďakujem krásne, Dušan, za tvoj čas, aj za skúsenosti, vedomosti, a verím, že to zaujalo aj vás, diváci, poslucháči, takže dole nájdete nejaké podrobné info. No a ak sa chceš na záver s niečím rozlúčiť, tak máš ešte možnosť. Ďakujem pekne, Stano, za možnosť do takej veľmi otvorenej debaty. A rozlúčim sa asi s tým, že s takým len odporúčaním, hej, že pre mužov aj pre všetkých, čo nás počúvajú, že ako hovorím, život nemá spátečku a keď to tak cítite, tak len hľadajte tú cestu, ale odporúčam fakt, že začať aspoň v drobných veciach na svojej energii pracovať. Aj zvýšiť trošku svoju energiu, lebo často v živote sa veci nedajú zmeniť, pretože tá zmena si vyžaduje energiu. A to je potom to, čo potrebujeme, že najprv posilniť seba, dostať sa do vyššej energie a tak potom dokážeme naozaj urobiť tie pozitívne zmeny, ktoré sú často na prvý pohľad aj náročné. Super. Majte sa, ahojte.